Čo ti tu je Gamer.sk, vítam vás pri ďalšom spojení na hru League of Stickman. Je tu so mnou spoločne Maťo a Timo. A? Dobre, tak nič. OK, nikto. Dobre, môžeme ísť ďalej. A mal by som mať už 3 zakúpených. Áno, mám už aj Svena. Ale toho teraz nebudem trénovať. Dám si to trošku. Tak, môžeme ísť. Zmrdí, vyjebany! Zemri! Kto by nevedel? No. Dobre udávaš. Dobre, kto by nevedel, tak Martin a Timotej sú moji spolužiaci. No a Martin je aj dokonca rodina, aj spolužiak, takže on je taký dvojmo. Veľa ich tu je. Taký zmrdík. Vie urobiť veľké veci. A bičíz. Tak sa to robí. No a už nám konkrétne zabili toho nášho prvého, takže si budem musieť vystačiť asi s týmto. No to ma porazia, hovorím vám, že ma porazia, ty zmrdí vyjebaný. Dobre. Dáme si revive? Nedáme si revive. To budem točiť potom. Keby radšej budem točiť ešte veľa vecí, ako je napríklad Gangster Vegas, Minecraft a také veci. No. Asi 2-krát asi 20 let's playov bude z každého. Takže zabijem ich. Zmrdí zasraný. Tak super. Ty zmrd zasraný, čo sa kryješ? Ty čo si na mne skočí? Ty zmrd zasraný. Poď sem. Poď sem, ty zmrd. Patru si. Zmrdeziaka, bitch. To tako nie som. Vy zmrdí! Poď sem, vy zmrdí zasraný. Bam, bam. Bam. Dobre, tak asi to tak nedám. Tak urobíme asi to, že... Sexy. Že... Fiest. Dám si toto tu preč. No daj trebu. Toto si tam dám. Hej. To neviem, čo je. Asi vylepšenie. No, asi hej. Dobre. A na neho, na gusáka, môžem dať rubínek. Tak, super, máme rubíneky. Čo je toto? Rubínek je prstien. Aha, dobre. Nie. Tak, super, môžeme ísť bojovať ďalej. Tých zmrdov zasraných idem vykosiť tam všetkých. Nevykosiť. Ale... No možno, že ich ani nerozsekam, ale oni rozsekajú mňa, ale to nikomu nevadí. Nie, mne to vadí. To bude taký peknúčky. Tak, super. Tak. Kto by nevedel, tak Timotej je psychicky postihnutý, takže keď budete od neho počuť nejaké debility, tak sa nečudujte. A vidíte, som vám to potvrdil, takže myslím, že debilita je potvrdená 100% zo 100. Áno, sveta pravda. Mečom zabijú. Nezabijú, oni sú slabí, vole. Bitch, hotovo, idem ďalej. On má málo života, vole! Vyzmrdí! Ty si zmrt. Ne, to sú ty. Ty si zmrt. Ma zabili. Nikto nič nevidel. Vyzmrdí, zasraný!
Dobre, všetci sú dole, ešte okrem tohto tu má. No, škoda, nepoužil to. Ej, poď sem, ty smrť. Tenis. Smrdom. Hej, tenis so smrdom, no, si dobrý. Dobre, tu sú ďalší smrdi zasraní, takže ich môžeme tu na... BAM! Dobre, tu bambuláci, vole. Túc. Otrieskam o zem. Ideme ďalej. A tu už je bosák, hnusák. Bosák vyzerá jak dňa. Tak. Konec. Nezomrel som. Tak. Jo, dal som ho. A mám iba 80 a mám to tak, že som to dal. Mi došiel. Dobre, to nevadí. Ideme ďalej. Dôležité, že sme vyhrali. No to je jasné. No, dôležité, že sa postrali. Dobre, môžeme ísť ďalej. Táto ignorancia je predovšetkým klamstvo, lebo ty mu to je psychicky nádej. To je pravda. Smrdí za zrady vyjebali. Jo, level up! Jo, mám level 10 vlastne. Jo, tak to je dobré, pretože tam mi písalo, že keď budem mať level 10, no tak môžem dať to, nebo? Poďme. Bitch. Ty kokos. Akože keby ste si chceli stiahnuť túto hru, tak si ju stiahnite, pretože tie zvuky sú úplne awesome. Tie zvuky sú úplne awesome. Ja! A to sa vypôjde. On vie. On nevie, vole. Ty vieš? Ty nevieš. On čo tam robí? No Star Wars forever. To je boss, tak sa mi páči. On mi povedal, že dať piču. Okej, zabijame zmrdov zase. Bitch! A ja čakám na bossa, ne? Čakáme. Ktoré tu zmrdine neznášam. Martin, bol by na čase, keby si niečo povedal konečne. Tu je bossák, hnusák! Ten bosík ma tak sere. Čo to je debil? Mne sa páči, no to viem. Preto sa Timovi tak veľmi páči, lebo je gej. Pretože on sám je debil. Hej. Tak, zase. Zabili sme ho? Jo, zabili sme ho! Dobre, zoberiem peniaze. Mamka vyvolá. Prepáčte. Haló? Teraz nemôžem.